Srdce, brat a sestra, je orgán, ktorý veľmi zaujíma nášho Pána Ježiša Krista, nášho nebeského Otca a nášho Ducha Svätého. Lebo písmo hovorí, a tak sme sa modlili, písmo hovorí, že srdcom veríme na spravodlivosť a ústami vyznávame na spásu. Tieto slová z listu Rímanom 10. kapitoly 10. verša sú veľmi dôležité pre svätého Pavla. Verím, že aj pre teba. Je to také centrum, aj dá sa povedať, ako keby tiež tej 10. kapitoly listu Rímanom. Povedz to spolu so mnou. Srdcom veríme. Ešte raz, čím veríme? Takže chcel by som vám trošku tento večer, alebo tomto mojom pozbudení, trošku ukázať na srdce. Čo to znamená veriť srdcom? Čo znamená, že váš veriť srdcom? Pretože písmo hovorí, že nemáme veriť rozumom. Nespoliehaj sa na tvoj hovorí Božie slovo, ale spoliehaj sa na srdce, lebo srdcom veríme. A to potrebujeme mať jasné. Potrebujeme svetlo do toho. Čo znamená to srdce? Čo to znamená, keď nám písmo hovorí, že máme veriť srdcom, že srdcom veríme, nie rozumom veríme, ale srdcom. Čo to znamená? Čo to znamená, bratia a sestry? No, určite to znamená jednu krásnu vec, ktorú vám odhalím, a naozaj chcem vám o tom trošku porozprávať, ale predovšetkým si pripomeňme ešte, aby sme tomu naozaj tak zaklincovali to poriadne, alebo lepšie tak zafokalizovali to srdce. Povedzte mi vy, ale aspoň naozaj to vyhláste, ktoré je prvé Božie prikázanie. No, najprv je počúvaj, Izrael, hej, dobre, takže ak ste toto vynechali, tak sa vráte ešte k prvému katechizmu, áno, katolíckej cirkvi napríklad, hej. Takže tam máte prvé Božie prikázanie je počúvaj, Izrael, milovať budeš svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou mysľou. To je prvé prikázanie. Takže prvé prikázanie, to znamená, že to, ktoré je na počiatku, to, ktoré je na začiatku, to, ktoré je, dá sa povedať, ako keby podstatou všetkých prikázaní a teda niečo, na čom Bohu záleží, je, aby si miloval Pána celým svojim srdcom. Teda to srdce ide na prvé miesto v našom živote aj podľa toho, ako sú tie Božie prikázania. V prorokovi Ezechielovi v 36. kapitole 26. verši je napísané, že keď zostúpi Duch Svätý, tak nám dá čo? Nové srdce. Dá nám nové srdce. Dá vám nové srdce. Vytrhne vám srdce kamenné a dá vám srdce z mesa. Boh má záujem o tvoje srdce. O to, aby si veril srdcom. Chcem to tak klincovať poriadne naozaj, ako keby alebo klincovať, alebo s tým kladivom poriadne potom klinci búchať. Preto hovorí taktiež, a to už máme aj v Skutkoch apoštolov, ale máme to taktiež v Starom zákone, ale v Skutky apoštolov 13. kapitola 22. verš, našiel som Dávida, muža podľa môjho srdca. Wow! To je pecka. Boh hľadal muža podľa jeho srdca. Podľa Božieho srdca. Boh hľadá ľudí podľa jeho srdca. Viete, aké je dôležité srdce? Boh hľadá človeka podľa srdca. Podľa srdca. Našiel Dávida a povedal o ňom, že to je muž podľa môjho srdca. Kiež by to povedal o mne a o tebe. A verím, že to povie jedného dňa. O tebe aj o mne. Že si muž alebo žena podľa jeho srdca. Dávid hovorí žalm 18. Mal srdce bez úhony. Toto hovorí žalm 18. Že bol to muž, ktorý mal srdce bez úhony, teda srdce, ktoré neúhlo.
povedz to spolu so mnou. Srdce, ktoré neuhlo. Srdce, ktoré neuhlo. Sú to také záblesky toho, čo vám chcem povedať práve počas tejto mojej motivácie. Vieme veľmi dobre, že Ježiš sa tiež zamerial na srdce. V Novom zákone to máme krásne napísané v Matúšovom evanjeliu v 15. kapitole. A Ježiš hovorí, že čo vychádza zo srdca, to je dôležité pre neho. Nie čo vchádza, ale čo vychádza zo srdca, to je dôležité pre neho, pre Ježiša. Čo vychádza z tvojho srdca, to je dôležité. Aj ohľadom viery, ohľadom spravodlivosti. Keď hovorí písmo, že srdcom veríme na spravodlivosť, znamená, že srdcom, ako keby to, čo sa udeje v našom srdci, dá do poriadku všetko okolo nás. Spravodlivosť znamená dať veci na poriadok. Spravodlivosť znamená urobiť to tak, ako to má byť. Nepomýliť si, neurobiť chaos našeho života, aj duchovného. Preto Pavol hovorí, verte srdcom a rozum, potom urobíme niečo s tým rozumom, s tou mysľou. Vieš. Ale najprv hovorí, choďte k tej viere, ktorá je viera srdcom. A to je naozaj podstatné pre naše životy. Ináč, svätý Pavol hovorí v liste Filipanom v 1. kapitole v 8. verši, hovorí, že on túžil po všetkých jeho učeníkoch srdcom Krista Ježiša. Hovorí písmo. Že Pavol túžil srdcom Ježiša Krista. Tak poďme to odhaliť. Čo je to srdce? Čo to znamená, že Pavol túžil srdcom Ježiša Krista? Že svätý Pavol hovorí, že máme srdcom veriť. Že Boh hovorí, našiel som muža podľa môjho srdca. Že Boh nám taktiež hovorí v prvom prikázaní, po tom, čo máme počúvať, nám hovorí, milovať ma budeš celým svojim srdcom. Veriť srdcom. A pomôžeme si jedným krásnym príbehom. Poznáte emavských učeníkov? Tí nám môžu dať veľké svetlo do toho, čo to znamená veriť srdcom. Emavskí učeníci, máte to príbeh v 24. kapitole v Evanjeliu Lukáša. A v tomto príbehu sa odohráva toto stretnutie sa s Ježišom Kristom, kde oni nerozpoznávajú Ježiša. Predstavte si. Ježiš kráča s nimi a oni ho nerozpoznávajú s tým, ktorí predtým boli. Kráčajú vedľa neho a nevedia ho rozpoznať. Ich oči boli zastreté. Viac ako oči, Ježiš hovorí. 24. kapitola, 25. verš. Vy nechápaví a ťarbaví srdcom. Vy nechápaví a ťarbaví srdcom. Predtým sa Ježiš pýtal týchto dvoch učeníkov, čo sa stalo v Jeruzaleme. A oni hovoria, dúfali sme, mysleli sme si, že ten Ježiš, ktorý niekedy tu bol medzi nami, že bude kráľ a tak ďalej, že jednoducho to tu vyrieši a tak ďalej, ale už sú 3 dní, už to je za nami, už to prešlo preč. Už je to za nami, už to nie je aktuálne, už sa deje niečo iné. A Ježiš hovorí, ťarbaví, nechápaví, zatvrdnutí, používa tieto slova, tvrdošíny, Skutko apoštolov dokonca Štefán taktiež hovorí, o farizejoch hovorí, tvrdošíny a neobrezaní v srdci. Máte blúdiace srdce, Žalm 95. Wow, všetky výzvy. A tak Ježiš stojí pri tých, s týmito emavskými učeníkmi lepšie, vchádzajú do hostinca, hej, sadne si s nimi a začne s nimi jesť a začne im vykladať písma. A pozor, nejde mi tak o písmo, ale ide o to, čo Ježiš robí. Sedí s nimi, rozpráva s nimi, oni rozprávajú s ním, dialogujú s ním, načúvajú mu, odpovedajú mu. A Ježiš v jednej chvíli zmizne. Poznáte to.
A jeden z tých učeníkov hovorí druhému: nehorelo nám snáď srdce, keď s nami hovoril? A tu je tajomstvo, to, čo znamená srdcom veríme. Pretože tu si môžete vymeniť to srdce za iné slovičko, ktoré sa volá vzťah. To, na čom Bohu záleží, je na tvojom vzťahu s ním. Lebo to, čo nás spasí, nie sú poučky. To, čo nás spasí, to, čo dá do poriadku naše životy, to nie sú nejaké veľkolepé myšlienky o Bohu samotnom. To nie je myslím na Boha, ale to je som s Bohom. Rozprávam sa s ním, dialogujem s ním, som s Ježišom Kristom, mám živý vzťah s Ježišom. To, čo nás spasí, to, čo nás ospravedlní, je náš živý vzťah s Ježišom Kristom. Mocné amen. Nie je to teológia, ani nauka, ktorá ťa spasí, ale je to osoba Ježiš Kristus, ktorou ty máš vzťah v tvojom živote. Alebo nemáš. A keď ho nemáš, tak si tvrdošíjny srdcom, hovorí Božie slovo. Si zatvrdnutý, nechápavý, neobrezaný ešte. Nemáš obrezané srdce. Pretože sa spoliehaš ako modlár, sa spoliehaš na niečo iné, ale nie na živého Krista v tvojom živote. Amen. List Hebrejom 11. kapitola 6. verš nám hovorí, že nestačí len veriť v Ježiša Krista, ale Ježišovi Kristovi, že on ťa aj odmení, že on je s tebou, že on ti načúva, že on ťa predbehne, že jednoducho chápe ťa a tak ďalej, a tak ďalej. Amen. A preto srdce je symbolom vzťahu. Veď Pavol, ten, ktorý hovorí, však ja som bol prvý z farizejov, učil som sa v tej najlepších školách, ovládal som absolútne všetko, všetky zákony som ovládal, všetkých som predbehol. Ale to, čo ma spasilo, neboli moje školy, ani moje tituly, ale to, že som sa stretol so živým Kristom. A že on sa stretol so mnou. To bol ten rozdiel. A preto Pavol, keď hovorí, srdcom veríme, hovorí, veríme práve skrze vzťah. Preto, kto hovorí, že miluje Pána celým svojim srdcom, mal by sa pozrieť na svoj vzťah s Ježišom. Či to je pravda naozaj vo svojom živote. Lebo ak ten vzťah nemá s Ježišom, tak je omyl tvrdiť, že ho miluješ celým srdcom. Ak nie si s Ježišom Kristom, tvoje srdce je ďaleko od Pána. Môžeš o ňom vedieť všetko možné. Môžeš ho dokonca ešte aj rozprávať ako nejaký novinár. Ale nie ako svedok. Bratia a sestry, nech naozaj mocným spôsobom Duch Svätý zavanie, pretože my potrebujeme toto srdce, nové srdce, veľké srdce, nezlomné srdce, celistvé srdce, ktoré naozaj horí pre Ježiša Krista. To znamená, že je vo vzťahu s Ježišom Kristom. Pretože to, čo nás naozaj zachráni nakoniec je, že budeš volať na Pána Ježiša a povieš mu, Ježiš, milujem ťa, verím, že si živý, že si môj vykupiteľ a spasiteľ. Naozaj moje srdce ti dávam do tvojich rúk. Tento osobný vzťah ťa zachráni, brat a sestra. Vyznávaj to tvojimi ústami a ver tvojim srdcom. Amen.